Aj váš pes zožere všetko, čo nájde? Hygienické vreckovky, exkrementy, rôzne jedlo, ktoré ľudia vyhodia alebo zabudnú niekde v prírode. Aj tento pes mal taký problém. Dnes sme ho vyriešili. Pozrite sa na to. Na to, aby nezožral všetko, čo uvidí, máme krásny jednoduchý tréning. Pripravíme si tréningové nástrahy. Dobre si ich označíme. Si to nevidia, máme to odskúšané. A môžeme začať. Takúto krásnu pracovnú tréningovú cestičku tu máme. Na strane označenú. Tam máme majiteľa so silnodarskou lyžnou. No poď, kráča, ideme. Poďte viacej stredom. Dobre, zoberme ju naspäť ešte. Super, šikovná baba. Okay. Ak sa vám video páčilo, dajte mi like alebo odber. A ak chcete aj vymať psa, ktorý nie je jedlo pohodené vonku niekde v prírode, tak mi napíšte, ja sa vám ozvem a dohodneme si spoločný tréning.